Vieš čo? Poviem ti 5 vecí, ktoré o mne možno nevieš. Áno, riešim rodinám poistenie, úvery, investovanie, ale nepredávam zázraky. Robím len to, čo reálne funguje. Nie, nepresviečam ľudí na silu. Kto chce, príde a dôveruje mi. Kto nie, tak koniec koncov aj tak neskôr oľutuje. Najčastejšie robím poriadok v zmluvách, ktoré niekto v minulosti narýchlo spískal. Moji klienti sa veľmi často ku mne vracajú. Nie preto, že musia, ale preto, že vedia, že v tých najťažších chvíľach im kryjem chrbát. A áno, viem rozprávať aj bez odborných skratiek, ale keď treba, vyťahnem aj nejaký ten paragraf alebo percento. A ak chceš riešiť svoje financie alebo poistenie v kľude a nie s niekým, kto hrá divadlo, tak vieš, kde ma nájdeš.